Vítam vás u môjho druhého tutoriálu, ktorý bude docela krátky. Ako postaviť Iron Golema a Snow Golema. Vidíte? Tu máte návod. A to nedávajte na item framey. Iron Golem tak. Vyskočíte. A máte to. A Snow Golem tak a vyskočíte. Tak. Na to sa na Snow Golema 2 snowblocky a 1 pumpkin. Vidíte, to je to len tak ukázané. Na Iron Golema 4 iron blocky a 1 pumpkin. A na 1 iron block potrebujete 9 železa, takže dajte si 4x9, 36 železa musíte naťažiť, musíte zohnať pumpkin a tak s cestou robíte, ako som vám to ukázal. Na Iron Golem 4 iron blocky a 1 pumpkin. Tak to by mal byť koniec tohto videa, takže čau.